Takže krásny večer vám prajem všetkým. Poprosím vás, napíšte mi na úvod dole do chatu, či ma dobre vidieť a dobre počuť. Technika by mala byť v poriadku. Výborne, u všetkých OK. Fajn, takže ja vypínam chat. Ďakujem a môžeme začať. Takže ja vás ešte raz všetkých vítam na dnešnom živom vysielaní s názvom Test Drive. Moje meno je Marek Michalák, som distribútorom spoločnosti Forever Freedom International. A mojou úlohou dnes je vás previesť týmto vysielaním, ktoré bude trvať zhruba nejakých 30 minút. A úplne naozaj jednoducho sa porozprávame o tom, čomu sa my venujeme, aké máme produkty a koľko tu môžete začať zarábať peňazí. Bude to naozaj veľmi jednoduché a v podstate budeme sa baviť len o troch veciach. Odpovieme si na 3 jednoduché otázky. Čo je za produkt, čo to je za biznis a koľko sa tu dá zarábať peňazí a samozrejme, čo všetko je potrebné pre to urobiť. Tých z vás, ktorí ste tu dnes a uvidíte v tom zmysel, pochopíte, čo máme v rukách, pochopíte, čo máme k dispozícii a budete chcieť s nami spolupracovať, tak môžete začať i hneď. Máme naozaj nachystané všetko potrebné k tomu, aby každý bol v tomto biznise úspešný. Tí z vás, ktorí ste tu dneska a z hociakého dôvodu vás tie informácie neoslovia, možno v tom neuvidíte zmysel, tak aj tak nič sa nedeje, život ide ďalej. Nájdete si niečo iné, vieme, že dneska je kvanta iných príležitostí, takže naozaj treba byť po tejto stránke v kľude a v podstate všetky tieto informácie budú pre vás nezáväzné, ale na základe nich už sa budete vedieť samozrejme rozhodnúť, čo je pre vás správne. Na úvod ešte chcem pozdraviť vás, ktorí ste tu dnes prihlásení nie len zo Slovenska a Čech, ale aj z iných krajín, ako napríklad Cyprus, Írsko a ďalšie. A to je práve tá výhoda internetu. Nikto z vás, taktiež ja sme nemuseli dneska nikde cestovať, obzvlášť v takomto počasí, niekde desiatky kilometrov ísť na aute, stať niekde v zápkách, ale každý sme v pohodlnom prostredí, v komfortnom prostredí, doma v teplúčku a pozeráme toto vysielanie. Takže naozaj to je tá výhoda dnešného internetu a preto chcem zdôrazniť jednu vec, že celý tento náš biznis, ktorý tu máme, budujeme cez internet. A to je jedna obrovská výhoda, takže naozaj majte to celú dobu tohto vysielania na pamäti, že tento biznis robíme cez internet. Aj keď samozrejme vieme, že dneska je internet plný rôznych zavádzajúcich informácií, je tam množstvo blbostí, sám mám skúsenosti, veľakrát som sa popálil na mnoho veciach a vieme, že cez to všetko je ťažké sa dostať niekedy k tej správnej veci. Ale viem vám povedať zo svojej štvoročnej skúsenosti v tomto biznise, že vy, čo ste tu dnes, všetci vy, ktorí ste prijali tú informáciu od ľudí, ktorí vám o tom povedali, máte naozaj jedno veľké šťastie, pretože tu si viete reálne zmeniť svoj život. Sú tu obrovské možnosti, o ktorých sa samozrejme dneska dozviete. Ja som taktiež veľmi šťastný, že som v tejto spoločnosti, pretože dáva mi to, ako som povedal, veľké možnosti a ja som mal vždy už v mladom veku naozaj víziu, že chcem ten život trošku ináč prežiť, pretože keď sa ku mne dostala táto informácia, tak ja som v tom období ešte vodič z povolania, chodil som do zamestnania, od rána do večera som vozil tovar na dodávke a verte mi, že stále som dúfal, že naozaj chcem niečo nájsť, čo ma bude naplňať, čo mi dá naozaj slobodu, pretože keď som si predstavil, mal som sem tam obrazy o tom, že jednoducho, keď som si uvedomil, že celý život, keby som mal chodiť na tom aute, na tej dodávke, od rána do večera, behať, makať na niekoho iného sny, nemať celý život čas na seba, na svoju rodinu, vieme, ako to v klasickom živote chodí, ráno človek ide do práce, príde večer a každý deň ten istý kolotoč. A povedal som si, že jednoducho nechcem tak prežiť svoj život. Pretože to není život, to je naozaj iba prežitie. Človek príde do dôchodku a čo dostane? Minimum z toho, čo zarábal celý život. To nie je pre mňa život. A preto som vďačný, že sa našiel človek, bol to jeden môj známy, ktorý mi jedného dňa zavolal, ja som ho vtedy akurát v práci, na to nikdy nezabudnem, znechutený som vykladal tovar z tej dodávky, zazvonil mi telefón a povedal mi, že sa chce so mnou osobne stretnúť, že sa dostal k niečomu veľmi zaujímavému, že je to jeden špičkový produkt, a je s tým veľmi zaujímavý biznis. Samozrejme, ja som bol otvorený človek, otvorený informáciám, pretože, ako som povedal, chcel som nejakú v živote tú zmenu, takže skutočne som prijímal impulzy, ktoré chodili, tak som sa s tým stretol a začal som ho počúvať. Čo mi vlastne rozprával? Predstavil mi v prvom rade produkt s názvom MPG Boost. Niektorí možno už poznáte túto flašičku, je to čoraz viacej známa vecička vo svete. A povedal mi vtedy, že toto je produkt, ktorý keď použijem vo svojom vozidle, keď si to dám do paliva, že uvidím ohromné zmeny. Ale že mi nepovie aké, že to mám vyskúšať a že mám potom sám povedať.
čo som zaznamenal. A že keď to pochopím, že keď uvidím tie výsledky, že už to nechá na mne, či si uvedomím aj tú príležitosť, ktorá za tým je, alebo či si budem užívať len tie výhody toho produktu. Tak samozrejme zbudil vo mne zvedavosť, nakoľko som ho dlhé roky poznal, nemal som mu prečo neveriť, a druhá stránka je tá, že naozaj bol z toho produktu nadšený. Tak som si ten produkt od neho zadovážil a začal som ho testovať na mojom aute. Moje auto Renault Laguna je to 2 liter naftový motor 110 kW, mal som tedy nabehaných skoro dokopy nejakých 90 000 km na tom aute. A keď som ten produkt začal používať, tak prvých pár nádrží som nezbadal taký nejaký špeciálny efekt, lenže pri 5. nádrži, tam som mal naozaj pocit, že sedím v inom aute. Tá akcelerácia, ten výkon, ja som mal dojem, že mám o 10-15 koní navyše. Skutočne, toto je efekt, ktorý pocíti každý, obzvlášť do kopcov, tam, kde bežne človek chodí na trojke. Dal som 4 rýchlosť a dodnes mi to auto krásne ťahá z nízkych otáčok, bez najmenšieho problému. A pre mňa ako vodiča, ktorý má na takú dynamickejšiu jazdu, to je naozaj veľmi príjemný užitok, takže tamto moje nadšenie pre ten produkt sa samozrejme postupne zvyšovalo. Z hľadiska hlučnosti motora, ja dneska mám na tomto produkte nabehaných už cez skoro 120 000 km a dodnes má ten diesel zvuk pomaly ako benzín. Viacej sa to podobá na benzín. A to už mám dokopy na tom aute nabehaných skoro 220 000 km. Takže toto všetko som zaznamenal popri tej 5. nádrži, ako som ten produkt testoval. Čo ma najviac samozrejme prekvapilo, bol ten zvýšený dojazd. Ja som vedel, že vždy na jednu nádrž prejdem okolo 800 km, lenže keď som vyjazdil tú 5. nádrž, tak som robil 950 km. O 150 km som mal väčší dojazd. A tam som začal byť naozaj v šoku. Tam som si začal uvedomovať, že čo vlastne ja dávam do toho auta, že čo to je za unikát, čo to je za produkt. Povedal som si, že pri dnešných cenách za pohonné hmoty, keď prejdem o 150 km navyše, pri cenovom náklade 1 euro, čo to vychádza na plnú nádrž, tak to je aká úspora? Okolo 10-12 eur šetrím na jednej plnej nádrži dodnes. Takže tam už som si pomaly začínal uvedomovať, čo mi vlastne ten môj známy vtedy hovoril, že aký je to špičkový produkt. Už som nevedel, či mám ešte niečo viacej očakávať, pretože naozaj to omnoho prečnilo moje očakávania. Lenže keď som jazdil zhruba tú 8. nádrž už s týmto produktom, mal som ísť na emisné pracovisko, bol som si merať emisie zo zákona. Krásne mi to všetko vtedy vyšlo, aby som si mohol vlastne overiť aj tú dymivosť. A taktiež na ten deň nikdy nezabudnem, bol taký doslova zlomový v mojom živote, pretože ten človek, ktorý mi tam meral tie emisie, dal mi tú sondu do výfuku, tak sa ma spýtal po pár minútach, či si s neho robím srandu. Že mám mu povedať, čo mám v tom aute, alebo že mám odísť. A ja som sa na ňu šokovane pozeral, že vlastne ako to myslí. Povedal mi, že mi nemôže namerať žiadne emisie. Že mám sa mu priznať, čo mám v tom vozidle, alebo že mám odísť. Takže ja som si naozaj lamal hlavu nad tým, že ukázal som mu produkt, že dávam tam produkt, ktorý jednoducho je na to, ale mne by ani vlastne nenapadlo, že by dokázal produkt urobiť také veci, že by ten človek nevedel namerať emisie. Zhruba až na nejaký 7-8 krát sa mu tam podarilo namerať nulové hodnoty okolo 0,01 dymivosť. No a vo mne to samozrejme zbudilo zvedavosť a ja vám akože na rovinu poviem, mne vtedy bolo úplne jedno, či mi to auto dymí, či mi nedymí, či vypúšťam nejaké emisie. Naozaj som vôbec nemal takú hodnotu z tejto oblasti. Bolo mi úplne jedno, či proste dymím. Lenže keď mi povedal, že mi to nevie namerať a celkovo aká situácia tam nastala, tak ja som si hneď našiel starý emisný protokol z toho môjho vozidla a keď som si ho porovnal s tým aktuálnym, tak ten rozdiel bol cez 90%. Mal som cez 90% nižšie emisie, než z predošlého stavu spred 2 rokov z toho vozidla, keď mal o mnoho menej nabehané, keď bolo novšie. A ja si myslím, že aj človek, ktorému je jedno, či mu to auto dymí, či mu nedymí, aj človek, ktorý sa možno nezaoberá ekológiou, tak proste musí pochopiť, ako ja som vtedy pochopil, že produkt, ktorý znižuje cez 90% emisie, že produkt, ktorý robí väčší dojazd na jednu nádrž priemere o 150 km, že má obrovský potenciál vo svete a že je to proste produkt, ktorý musí dneska každý chcieť. A tam som si to všetko uvedomil. Tam už mi tak doslova blislo proste, že s týmto musí byť jeden naozaj spojený jeden veľký biznis. Len hneď som si ja vybavil v hlave, že koľko len ja poznám ľudí, ktorí jazdia. A tam to v podstate všetko začalo. Tak ma to všetko oslovilo, tá moja skúsenosť a celkovo, čo som ja s tým produktom dosiahol, že dneska už ubehli skoro 4 roky, odkedy sa venujem len tomuto biznisu. A za tú dobu som skutočne množstvo ľuďom ten produkt posunul. Celá moja rodina jazdí na MPG Boost. A každý má pozitívne výsledky, každý šetrí pohonné hmoty
A v prvom rade každý, kto ten produkt používa, šetrí samozrejme životné prostredie tým, že znižuje tie emisie na nulu. Ten jeden obrovský rozdiel, aký tu máme oproti klasickým prípravkom, ktoré sú na trhu, palivové produkty, a medzi týmto produktom MPG Boostom je ten, že toto není palivový produkt. Aj keď to dávame do paliva, není to palivový produkt. Tu je jedno, či to použijete v naftovom motore, či to použijete v benzínovom motore, či máte auto, motorku, autobus. Každý motor, ktorý funguje na fosilné paliva, tam tento produkt používame a všade sú rovnaké výsledky. Toto nie je aditívum. Klasické aditíva, ktoré sú na trhu, no viete, keď máte napríklad benzín, musíte si kúpiť aditívum do benzínu. Keď máte naftu, kupujete aditívum do nafty. Je to oddelenie, pretože aditíva menia vlastnosti paliva. My v tomto prípade využívame palivo iba ako taký nosič. To znamená, že nadávkujeme to do paliva pred tankovaním, do palivovej nádrže. Palivo to má za úlohu len preniesť do spaľovacieho priestoru, do spaľovacej komory a tam, kde nastáva expanzia, horenie, tak po celom objeme spaľovacej komory sa začne vytvárať tzv. Mikrokatalytická vrstva, ktorá slúži ako práve ten biokatalizátor. Toto je tzv. Tekutý biokatalizátor a zmení sa povrch. Upraví sa priestor spaľovacej komory. To znamená, že ten výbuch sa začne lepšie rozkladať, nastáva rýchlejšie horenie. A vieme, že keď niečo lepšie horí, efektívnejšie, tak je motor čistejší, lebo sa nevytvárajú usadeniny. O 50% predĺžime životnosť motora. Vieme, že keď niečo lepšie horí, tak je úspora, pretože to palivo je lepšie využité. A vieme, že keď niečo lepšie horí, kvalitnejšie sú nižšie emisie, nižšia dymivosť, pretože zhorí všetko. No a samozrejme popri tom všetkom, samozrejme ten výkon, keď niečo lepšie horí, sú tam väčšie tlaky a hovorím citeľne, to ľudia pociťujú, že majú skutočne o tých 10-15 koní navyše, takže tam má človek dojem, že má to auto pomaly načipované. Takže nebudem iba ja teraz rozprávať o svojej skúsenosti o produkte. Poprosím vás, ktorí ste tu dnes prihlásení, tí, ktorí už máte skúsenosti s týmto produktom, ja otvorím teraz dole chat, napíšte takú nejakú svoju krátku referenciu, vaše skúsenosti s týmto produktom, či z hľadiska úspory alebo z hľadiska emisí. Nemám to už na vás, takže môžete mi dole písať. Môžeme si pár tých referencií prečítať. Takže Jarko Podzorský. Jazdí na Subaru Legacy, 3 liter benzín, po aplikovaní MPG Boost mi po 5. nádrži klesla spotreba z 13 litrov na 10,5 litra. Najazdil som viac ako 25 000 km bez poruchy. Emisie mi klesli z 0,2 na 0,02. Áno, to sú tie takmer nulové hodnoty. Som maximálne spokojný. Manželka má Hyundai Santa Fe 2.2 diesel a prejde na nádrž o 100 až 150 km navyše. Ďalej Peter Petro z Košíc. Môj partner z Maďarska používa MPG Boost na aute Mercedes-Benz Vito. Dosiahol zníženie spotreby až o 20%. Je veľmi nadšený z Boostu. Marika Petrová z Košíc. Mám Hyundai i30, o 3000 km používam MPG produkty. V súčasnosti mám najazdených vyše 100 000 km na produkte a mám zníženú spotrebu zo 6,2 na 5,4 litra na 100 km vďaka MPG Boost. Mám skoro nulové emisie. Kamila Jelka z Košíc. Toyota Corolla 2.2 TDIčko. Po použití MPG klesla spotreba o 0,9 litra na 100 km. Motor je výrazne tikší a oveľa živší. Natáška Obmajsterová z Košíc. Používam MPG produkt už 7 rok na mojom BMW 325 4x automat. Spotreba paliva mi klesla z 15 na 11 litrov na 100 km. Krásna úspora. Čiže tankovanie približne každej 5. nádrže mám zadarmo. Emisie mám nemerateľné, čiže nulové. Gabika a Janko Bombovci z Košíc. Jankové auto. Suzuka Vitara 4x4 na LPG. Áno, tento produkt taktiež vieme použiť aj v LPGčku. Na jednu nádrž urobím o 100 až 120 km navyše. Emisie sú úplne nízke, lepšie ako keď auto bolo nové. Sviečky sú bez karbónu a výkon je lepší ako pred použitím MPG Boostu. Doporučujem každému používať MPG Boost, je to úžasný produkt. MPG Boost začínam používať aj v aute Mercedes ML 350. Fajn, ja vám ďakujem za referencie. Ja vypnem teraz chat. Keď si budete chcieť trošku aj viacej tých skúseností ľudí, viacej referencií pozrieť, tak systém Playa TV je na to vyhradená osobitná sekcia. Takže tu nás ste mali možnosť vidieť pár takých živých príkladov, vlastne, aké výhody ten produkt prináša. Či je to z hľadiska výkonu, hovorím tu akceleráciu pocíti naozaj každý. Z hľadiska úspory. Niekto 10, niekto 15, 20, 25%, už keď dlhodobejšie ten produkt používate. To sú ohromné peniaze. Už pri 10%
Je to veľká úspora vzhľadom na to, že táto malá fľaštička je určená na takmer 4000 litrov paliva. Aha, vieme, že ceny za pohonné hmoty na celom svete stúpajú. Už to nikdy dole nepôjde. Vieme, že ropné spoločnosti sú na tom najviac zarobiť, vždycky chceli. Vieme, že zásoby sa míňajú. Neviem ešte na koľko desaťročí je palivo, ale proste ceny za pohonné hmoty idú len vyššie. A pri takýchto úsporách, čo tento produkt spôsobuje, si myslím, že to sú veľmi významné peniaze naozaj pre každého. Tá najväčšia hodnota tohto produktu je tá, že chráni životné prostredie. Znižujeme emisie takmer na nulu. Naozaj komerčný priemer úspory je komerčný priemer zniženia emisí, je cez 90%. A keď sa na to pozrieme tak trošku z globálneho hľadiska, my už dneska vieme, že každý ten produkt bude používať. Celý svet bude jazdiť na tento produkt, pretože je to jediné riešenie, ako tu vieme vyčistiť vzduch, ako vieme ochrániť životné prostredie. Vieme, že dlhé roky sa vo svete stále iba o niečom rozpráva. Stále sa iba niečo chystá, rôzne ekologické projekty, do dneska sa nič nezrealizovalo. Máme pocit, že keď ideme vonku, že ten vzduch je čistejší. Stačí sa prejsť popri tej ceste a jednoducho to cítime. To všetko sú tie smrady, ktoré musíme dýchať my a naše deti, zatiaľ ovšem. Preto my sme naozaj šťastní a vďační, že tu máme konečne produkt. Aktívny produkt, jednoduchý produkt, o ktorom sa jednoducho rozpráva, ktorý sa jednoducho používa, ale ktorý spôsobuje ohromné veci. A to zníženie emisí takmer na nulu. Keď si predstavíte, koľko jazdí vo svete vozidiel, celkovo tých spaľovacích strojov, to je kvanta. A keď každý si zníži emisie, nech by len o 50-60%, tak už tam spôsobíme veľkú ekologickú zmenu. Vieme, že výrobcovia vozidiel vo svete dávajú miliardy do toho, aby len o 10% motorov znížili emisie. Takže skúste aj tak sa na tým zamyslieť. Ja viem, ako už som hovoril, že možno vám to je mnohým jedno, čo vypúšťate, a či vám to auto dymí, či vám nedymí, ale snažíme sa trošku dívať aj dopredu. Čo tu zanecháme našim deťom, našim generáciám? Možno už my to nepocítime na čistejšom vzduchu, ale skúsme myslieť aj trošku dopredu. Takže toto sú tie výhody produktu. Viete, čo spôsobuje, čo vám prináša. Poďme sa teraz trošku bližšie pozrieť na to, ako môžete začať zarábať peniaze vďaka tomuto produktu. Všetko, čo potrebujete k tomu, aby ste mohli začať spolupracovať so spoločnosťou FFI, je zakúpiť si svoju registráciu, svoj tzv. Štarterky za 23 €. Za 23 € máte svoju vlastnú internetovú webovú stránku. Je to celosvetový internetový obchod vo všetkých svetových jazykoch. Je v tom taktiež webová kancelária, každý má svoj vlastný tzv. Back office, kde sú všetky informácie potrebné k tomu, aby každý vedel tento biznis rozbehnúť. A všetko, čo k tomu potrebujete, je len počítač a internet. Takže opäť zdôrazňujem, že tento biznis budujeme cez internet. Takže za 23 € začínate a máte 3 možnosti, ako tu viete zarobiť peniaze. Pre tých z vás, ktorí sa stihnete zapojiť do tejto spoločnosti do zajtra, tak už zajtra večer, čiže sobotu večer o 8 hodine bude jeden špeciálny tréning, jedno špeciálne vysielanie už pre partnerov, to znamená už pre tých z vás, ktorí budete mať tento štarterky, túto registráciu. A bude to vysielanie zamerané práve na tie prvé kroky v tomto biznise, aby naozaj už v prvom mesiaci ste tu vedeli zarobiť peniaze. Tam sa dozviete vlastne celý ten obchodný systém, aj celkovo, ako si tu viete vytvoriť svoj samostatný biznis. Takže toto bude špeciálne vysielanie už pre partnerov tejto spoločnosti. Takže vráťme sa k tým 3 možnostiam. Aké tu máte možnosti zarábania peniazy? Prvá tá možnosť je tá, už keď máte tento štarterky, tú svoju vlastnú webovú stránku, že máte prístup ku všetkým produktom, ktoré spoločnosť FFI ponúka za veľkoobchodné ceny. My tu nemáme iba MPG Boost, aj keď toto je nosný produkt. Máme tam aj rôzne ekologické produkty do domácnosti, máme tam rôzne nanotechnológie. Predstavte si, že s jedným produktom si viete vyčistiť povrch alebo auto bez použitia jedinej kvapky vody. Máme tam rôzne doplnky výživy, zdravá káva na báze huby reishi, máme tam čínsky čaj dlhovekosti a množstvo ďalšieho. Takže naozaj ten výber je široký a každý už doma tento štarterky, túto licenciu, tak všetky tie produkty už si sám vie nakupovať pre seba za veľkú obchodnú cenu. Dneska sa ale bavíme hlavne o MPG Booste, takže vy už ako partner, už keď máte tú svoju stránku, kupujete tento produkt za 30 €, ale klientská cena je 55 €, takže už tam je tá výhoda, že kupujete ten produkt lacnejšie. Z hľadiska ekonomiky, aby ste vedeli, koľko zhruba peniazy vie tento produkt ušetriť. Toto, ako som spomínal, vychádza na presne 3900 litrov paliva. Už pri 10%
Viete na tomto jednom produkte ušetriť skoro 600 eur. To je 390 litrov paliva na tomto jednom produkte. My máme ale priemerom mnoho väčší. Máme 20% úspory, to znamená, keď si vyrátate z 3900 litrov paliva, keď ušetríte 20%, je to cez 1000 eur na tomto jednom produkte. Na jednu nádrž prejdete v priemere o 150 km navyše, takže naozaj tie úspory vzhľadom na to, koľko tento produkt vychádza, sú naozaj veľmi veľké. Takže tu je vlastne tá prvá možnosť, že šetríte palivo a v podstate tým zarábate svoje prvé peniaze šetrením. Tá druhá možnosť, ktorá tu je, už keď máte tento štarterky, tú svoju vlastnú stránku, pre tých z vás, ktorí možno radi predávate produkty, my stále tvrdíme, že predávať tu na produkty nie je tá správna cesta, ako tu budovať biznis. Je to iba jedna z možností. A už či si ju vyberiete vy, tak to je samozrejme na vás. Vy už ako partner, už keď máte tú svoju stránku, kupujete produkty za veľkú obchodnú cenu, koľko len chcete, to znamená za 30 eur máte túto fľašku a môžete predávať za 55 eur, čiže zarábate skoro 100% na tom jednom produkte, to je nejakých 25 eur na tej jednej fľaške. Ale hovorím, nie je to tá správna cesta, ako tu zarábať veľké peniaze. Je to iba jedna z možností a samozrejme už je to na vás. Tá tretia možnosť, ktorá tu je, ktorá je v podstate tá najzaujímavejšia možnosť, je budovanie biznisu vo veľkom. 99% ľudí buduje tento biznis vo veľkom, pretože tam sú tie najväčšie peniaze. Keď budujete biznis vo veľkom, tak v tomto prípade už ste vyplácaní percentuálne z každého jedného obratu všetkých tých ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom cez vás do tejto spoločnosti zapoja. A práve tam sú tie skutočné príjmy, pretože vieme, že jeden človek toho nedosiahne veľa, lenže keď sa ľudia spoja, keď vytvoria tým, tak vtedy to stojí za to. Takže čo vlastne robíte v tomto biznise? Ste samospotrebiteľom produktu. Používate produkt a verte mi, raz ho dáte do auta a nikdy ho neprestanete používať. Nepoznám človeka za 4 roky, ktorý by to raz dal do auta a že by to prestal používať. Samozrejme, vy ste spokojní, používate produkt, máte svoje vlastné výsledky, viete, ako to funguje, tak len produkt pochválite ďalej. Poznáte množstvo ľudí, stretávate sa s ľuďmi či na pumpe, či v práci a len pochválite to, s čím ste vy sami spokojní. Takže len posuniete informáciu medzi ľudí, stane sa vám, že niekto si produkt bude chcieť od vás hneď kúpiť, tak viete mu ho samozrejme predať na mieste za tú malú obchodnú cenu. Keď už budujete biznis vo veľkom, tak tam už si beriete spoločníkov do tohto biznisu, ktorí sú takí istí ľudia ako vy, ktorí majú takú istú stránku ako vy, taktiež si zadovážia štarterky, majú také isté práva a takým istým spôsobom sa zapoja do tejto spoločnosti ako vy. To, ako to presne funguje, celý tento biznis, budovanie biznisu vo veľkom, tak toto sa bude práve rozoberať v tom zajtrajšom vysielaní večer o 8 hodine, ktoré sa volá tréning, ako zarobiť $1000 do prvého mesiaca v tejto spoločnosti. Práve tam, ako som spomínal, sa budú rozoberať všetky tie prvotné kroky, aby naozaj to malo efekt hneď od prvého dňa. Môžem vám z toho prezradiť, ako vlastne robíme tento biznis vo veľkom, akurát to, že skutočne každý to dokáže. Je jedno, či ste žena, či ste muž, či sa vyznáte do motorov, alebo sa nevyznáte do motorov, či máte obchodné zručnosti, ako máte školu, je to naozaj úplne jedno. Každý z vás, koho tieto informácie natchnú a pochopí celkovo tú víziu a to poslanie, ktoré tu máme, tak môžete tu vybudovať biznis, pretože máme na to systém. Systém, ktorý robí tú prácu za nás. 90% práce robí za nás systém Playa TV. Vy ste sa tu taktiež dneska dostali cez niekoho systém. Každý máme svoj systém. Niekto má mpg.playa.tv, niekto má rai.playa.tv, niekto má auto.playa.tv. Každý má tento svoj systém Playa TV, ktorý robí tú prácu za nás. Vám dali dneska ľudia informáciu, pozvali vás do svojho systému Playa TV, vy ste si v úvode vypočuli krátke video, išli ste ďalej, tam ste mali viac informácií, dostali ste sa potom až tu na toto vysielanie a už je na vás, čo ďalej s tým urobíte. A presne takýmto spôsobom budujete biznis aj vy. Vy si taktiež zaktivujete svoj systém Playa TV, ktorý sa spáruje s tým vašim internetovým obchodom spoločnosti EPP. A v čom spočíva vaša práca? Samozrejme používate produkt, čerpáte s neho tie výhody, šetríte na palive, znižujete emisie, znižujete servisné náklady na motor. Máte svoju vlastnú skúsenosť. Sem tam ten produkt môžete kľudne predať, ak sa vám to páči. Lenže práve tá hlavná práca spočíva v tom, že všetkých tých ľudí, ktorým chcete o tom povedať, pozývate do toho svojho vlastného systému Playa TV, ktorých možno niektorých to neosloví vôbec. Niekto si to vypočuje v úvode video a nejde ani ďalej, niekto je zavretý informáciám. Aj takých ľudí stretnete. Niekoho, koho tam pozvete,
do vášho systému Playa TV, kúpi si možno len produkt na začiatok, chce mať tú svoju vlastnú skúsenosť. Lenže niekoho, koho tam pozvete, tak pochopí, čo je za tým, pochopí to trošku z inej stránky a stane sa vašim spoločníkom v tomto biznise. Taktiež ho nadchne stránka obchodu a spolu zarábate peniaze. Takýmto jednoduchým spôsobom tu všetci pracujeme. Z pohodlia z domu. Všetky peniaze, všetky provízie, ktoré tu nás získavame, tak všetci partneri celosvetovo dostávame na takúto špeciálnu bankomatovú kartu, ktorú spoločnosť FFI posiela bezplatne každému partnerovi, každému tomu, kto si tu vytvorí svoju vlastnú stránku. A z tejto karty si vieme vyťahovať peniaze z ktoréhokoľvek bankomatu na svete. Takže to je ďalšia taká jedna veľmi príjemná výhoda, ktorú tu máme. Takže celá tá postupnosť v tomto biznise je používať produkt, mať svoju vlastnú skúsenosť. Keď nemáte auto, nájdete si niekoho, kto vám ten produkt otestuje, aby ste mali svoju vlastnú referenciu. Sem tam ten produkt môžete predať, ale čo hlavne robíme všetci, pozývame ľudí do systému Playa TV a ten systém už robí tú prácu za nás. Tento systém Playa TV na jeden mesiac vychádza 12 eur, na 3 mesiace stojí 24 eur, takže celý tento biznis so všetkým, čo k tomu patrí, vychádza na 47 eur. V tom je vlastný internetový obchod, vlastná webová stránka a vlastný systém Playa TV. Už keď máte vytvorené tieto licencie, tak treba myslieť naozaj na to, aby ste sa zúčastnili tréningu, ako zarobiť $1000 do prvého mesiaca, kde už máte automatický prístup, už keď máte túto licenciu. Tento tréning, ako som spomínal, je zajtra večer o 8 hodine. Je veľmi dôležité tam byť pre tých, ktorí naozaj chcete ten biznis rozbehnúť hneď od prvého dňa, pretože práve tam sa dozviete všetky tie potrebné kroky, ako začať efektívne hneď od tej registrácie. Takže čo povedať na záver? My sme naozaj ešte iba na začiatku s týmto biznisom. Ja si pamätám pred 4 rokmi, keď skutočne som si otvoril internet, chcel som nájsť nejaké informácie o tomto trošku bližšie. Bolo toho veľmi máličko, nenašiel som skoro nič, nikto o tom nehovoril. Neboli žiadne referencie, žiadne testy. Dneska po 4 rokoch sme síce stále na začiatku, lenže tá cesta je už o mnoho jednoduchšia, pretože dneska, keď si otvoríte internet, YouTube, dáte názov produktu alebo názov firmy, nájdete už kvanta diskusných relácií z celého sveta, kde sa o tom intenzívne hovorí, pretože my vieme, že je to veľmi vážna vec. Hovorí sa o tom, pretože je to jediné riešenie na zníženie emisí vo svete. Je to jediné riešenie na to, aby ľudia mohli naozaj šetriť vo veľkom na pohonných hmotách. A to je práve tým dôvodom, že každý na svete bude tento produkt používať. My vieme, že čo vyšlo z armády, to dneska používame všetci. Taktiež tento produkt bol 30 rokov používaný v armáde. Pred 8 rokmi ho uvoľnili do komerčného sveta. Pred 8 rokmi ho začala v podstate spoločnosť FFI distribuovať celosvetovo. Samozrejme, trvá nejaký proces, kým sa všetko zariadí. Ale stále sme na začiatku. Takže vy môžete tento biznis začať robiť samostatne, vy môžete začať tento biznis ako rodina. Celá, my poznáme rodiny, kde sú všetci členovia zapojení v tomto biznise a každý z pohodlia z domu zarába peniaze. Pretože máme tu na biznis cez internet. Možno preto vám to stále hovorím, lebo vám možno vznikajú otázky, že nemáte auto, že by ste to možno nevedeli robiť. Alebo že sa možno nevyznáte do toho, alebo že nemáte s tým skúsenosti. Lenže skutočne, keď sa bližšie zoznámite potom s tým systémom, ktorý tu máme, tak pochopíte, že veľmi jednoducho a komfortne tu vie každý pracovať z pohodlia z domu. O tom, ako to robíme, o tom, aby ste pochopili, ako sa to všetko dá, tak budeme práve rozprávať v tom špeciálnom tréningu, ako zarobiť $1000 do prvého mesiaca už zajtra večer o 8 hodine. Čo je veľmi dôležité povedať, okrem toho, že naozaj robíme niečo pre to životné prostredie, okrem toho, že šetríme ľuďom peniaze na pohonných hmotách, tak je dôležité to, že dávame ľuďom príležitosť, meníme ľuďom životy, pretože toto neberte ako niečo malé, ako niečo len, kde si môžete niečo privyrobiť. Každý, kto vybuduje tu na biznis, možno nie za rok, za 2, tu na nech nikto nečaká, že za mesiac bude milionár. Je to istý proces. Ale verte mi, keď sa tá práca urobí, tak to stojí za to. Pretože už mnoho ľudí si tu zmenilo život. My tu poznáme ľudí, ktorí tu prišli z ulice, ktorí boli naozaj na mizine a po roku a pol sú na úplne inom životnom leveli. Máme tu na spoločnosť, silnú spoločnosť a majiteľov s veľkým srdcom, ktorí sa naozaj o nás starajú. Ja za behom 4 rokov, odkedy som v tomto biznise, som bol bezplatne v Las Vegas, bol som na Cypre,
Bol som v Montenegre, nedávno sme sa vrátili z celosvetového mítingu z Kieva, kde boli tisíce ľudí. Jeden náš partner si odtiaľ odviezol osobný automobil, kde bola hlavná cena, losoval sa tam osobný automobil. A množstvo ďalších bonusov, ako sú napríklad notebooky, iPady, ale to naozaj nie je podstatné. To sú len bonusy k našej práci. Hovorím to preto, pretože neviem ako vy, ale ja osobne nepoznám firmu, obzvlášť na Slovensku, ktorá by sa takto starala o svojich ľudí. My tu máme tie možnosti. Predstavte si, že budujete tento biznis, zarábate peniaze a zrazu vám príde pozvanie na dovolenku. V januári sa ide na Bahamy, v júli ideme na jednu z najväčších lodí na svete. Dvakrát do roka chodíme na špeciálne dovolenky, celá partia, celý tím. A práve keď sa zúčastníte takejto veľkej akcie, tak tam vlastne až pochopíte, že v akom biznise sa nachádzate. Pre tých z vás, ktorí ste pochopili, že tento biznis je spojený jednoducho s ropou, s benzínom a naftou, tak nemôžete ostať neaktívni. Stačí sa len uvedomiť ten potenciál. Čo tu je za produkt? Produkt, ktorý reálne funguje. To nie je iba o nejakých rečiach, to sú výsledky, fakty, ktoré vie každý preukázať na svojom vozidle. A my vieme, že je otázkou času jednoducho, kedy nastane doslova masovo sa tento produkt, táto informácia rozšíri medzi ľudí, pretože už dneska sa zaujímajú aj takíto ľudia o nás. Už sa o nás píše. Vy, čo čítate Motomagazín, viete si ho zadovážiť na 30. strane, máme článok na celú stranu, kde redaktori ten produkt testovali, už tam majú výsledky. Za chvíľu to pôjde cez médiá, takže je to naozaj otázka času, kedy vás začnú oslovať vaši známi. Takže dobre pouvažujte, čo vlastne urobíte s touto informáciou. Ja hovorím, že čas je tu veľmi dôležitý a treba sa samozrejme rozhodnúť. Tí z vás, ktorí ste to pochopili, tak po skončení tohto vysielania budete presmerovaní, respektíve všetci budete presmerovaní naspäť do vašej kancelárie systému Playa TV, cez ktorú ste sa tu dostali. Môžete si tam ešte kľudne popozerať nejaké informácie, ako potrebujete, lenže budete tam mať znázornenú jednu novú možnosť, modré tlačítko Začať biznis, a cez to tlačidlo si viete vytvoriť svoj vlastný starter kit a systém Playa TV. A samozrejme, už keď si to vytvoríte, budete tam mať k tomu návody, treba myslieť na ten špeciálny tréning, ktorý je zajtra večer o 8. Ak si nebudete vedieť poradiť s tou registráciou, tak kontaktujte ľudí, ktorí vás tu dneska pozvali a oni vám určite poradia. Takže ja sa s vami zatiaľ lúčim, verím, že som vám nejako prispel a verím, že tieto informácie využijete. Majte sa krásne, pekný večer.